cards and meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins, he doesn't play for respect. He deals the cards to find the answer, the sacred geometry of chance, the hidden law of a probable outcome. The numbers lead a dance. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart. He may play the jack of diamonds, he may lay the queen of spades, he may conceal a king in his hand while a memory of fades. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart. That's not the shape of my heart. If I told you that I loved you, you maybe think there's something wrong. I'm not a man, but too many faces. The mask I wear is one. For those who speak know nothing and find out to their cost, like those who curse their luck in too many places, or those who fear are lost. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart. That's not the shape of my heart. That's not the shape of my heart.
Ai dentro che poteva stai
V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Vážení novomanželia Stanislav a Marta, prišli ste sem do tohto chrámu Božieho, aby ste tu pred kňazom a svedkami prijali sviatosť manželstva. Je to veľká udalosť vo vašom živote, preto ste prišli v sprievode svojich drahých príbuzných priateľov a známych a tešíte sa, že budete spojiť pred Bohom, pred cirkvou i pred štátom. Lebo tento cirkevný sobáš je súčasne aj štátny sobáš. Teraz už nemusia byť dva, kedysi najprv štátny, potom cirkevný, teraz je to spoločné. Teda všetci sa s vami tešíme, veď vzniká nová kresťanská rodina. Teší sa cirkev, teší sa Pán Ježiš, na ktorého kríž budete skladať o chvíľu svätú prísahu. Potom budeme za vás prosiť Pána Ježiša, aby jej vaše manželstvo bolo skutočne na radosť, vám na spásu a Bohu na česť a slávu. Všetkých vás tu ešte raz srdečne vítam a prosím o nábožnú spoluprácu pri posvätnom obrade, aby ste zachovali jednak posvätné ticho a zase je treba, aby ste aj správne odpovedali na modlitby kňaza. Napríklad teraz prednesiem za našich novomanželov úvodnú modlitbu, na ktorú vy všetci odpoviete svojim radostným amen. Čím dáte akoby väčšia súhlas k tomu, čo som ja povedal. Modlíme sa. Pane a Bože náš, vyslíš naše pokojné prosby za týchto tvojich služobníkov Stanislava a Martu, ktorí tu pri tvojom oltári spájajú svoje životy. Naplní svojou milosťou a upevní vzájomnou láskou, o čo ťa všetci prosíme skrze Krista nášho Pána. Teraz si vypočujeme dva úryvky zo Svätého písma, ktoré Cirkev Svätá určila na túto príležitosť. Prvé čítanie bude zo Starého zákona, z knihy Tobiášovej. Po svadobnej hostine Tobiáš povedal stále: sme deti svätých a preto naše manželstvo nemôže byť také ako pohanov, ktorí Boha nepoznajú. Obidvaja potom vstali a úzne sa spolu modlili, aby sa im dostalo zdravia. A Tobiáš takto vravel: Pane a Bože našich otcov, nech Ty dobrorečia nebo i zem, more i pramene, rieky a všetky Tvoje stvorenia, ktoré v nich žijú. Ty si stvoril Adama z hlíny zeme a za pomocnicu si mu dal Évu. A teraz, Pane, Ty vieš, že nie z chlípnosti si beriem svoju sestru za manželku, ale iba z lásky k potomkom, aby požehnávali Tvoje meno na veky vekov. A Sára sa takto modlila: zmiluj sa nad nami, Pane, zmiluj sa, aby sme sa obidvaja zdraví dožili staroby. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Teraz by sme mali zaspievať jeden krásny žalm. Dúfam, že sa mi to podarí, lebo mohol by som to len prečítať, ale krajšie bude, keď si to zaspievame. Vy budete odpovedať tieto slova. Milosti Pánovej plná je zem. Ešte to nebudem spievať. Povedzte, milosti Pánovej plná je zem. Blažený národ, ktorému Pánom je Boh, blažený ľud, ktorý si ho vyvolil za svoje dedičstvo. Hľa Pánovo oko bdie nad tými, čo sa ho boja, nad tými, čo v jeho milosrdenstvo dúfajú. Milosti plná je zem.
Naša duša očakáva Pána, on je náš pomocník a ochránca. V ňom sa naše srdce raduje a v jeho sveté meno máme dôveru. Milosrdenstvo Tvoje, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. A teraz všetci postaneme na sveté evanjelium. Aleluja, aleluja, aleluja. Skúste to vedieť. Aleluja, aleluja, aleluja. Kto zostáva v láske, zostáva v Bohu, a Boh zostáva v ňom. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. V tom čase bola svadba v Káne Galilejskej. Bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali aj Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa im minulo víno, povedala mu matka Mária Ježišovi: nemajú vína. Ježiš jej odpovedal: žena, čo mi to hovoríš? Ešte neprišla moja hodina. Vtedy jeho matka povedala posluhovačov: čokoľvek vám môj syn povie, urobte to. A bolo tam 6 kamenných nádob, každá na 2 až 3 miery, ako si to vyžadovali židovské očisťovacie obrady. I prikázali Ježiš: naplňte tie nádoby vodou. A oni ich naplnili až po okraj. Potom im Ježiš povedal: teraz našlite a zaneste starejšie. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu premenenú na víno, ten totiž nevedel, kde sa vzalo, ale posluhovači, čo vodu našierali, to vedeli. Zavolal si ženícha a povedal: každý človek podáva najprv dobré víno a horšie iba potom, keď si už hostia vypili. Ty si však zachoval dobré víno až doteraz. Tento zázrak v Káne Galilejskej bol prvý, čo Ježiš urobil, a takto zjavil svoju slávu. I uverili v neho jeho učeníci. Počuli sme slovo Pánovo. Vážení novomanželia, vážení svadobní hostia, veriaci. Svadba je veľká udalosť. V rodine, po farnosti, si rozložoval a vzmáhal. A preto aj Pán Ježiš povýšil stav manželství na vysokú hodnosť sviatostí. My hovoríme, že je to sviatosť, je sviatosťou Svätý Krst, ktorý sme všetci prijali. To je sviatosť dokonca veľká sviatosť. Čo je veľkosť tejto sviatosti? Až do smrti. Až túto sviatosť, manželia, keďže sú pokrstení a sú tiež tak vlastne kňazmi, v rámci tohto svojho krstného kňazstva, čo majú od krstu, si budú celý život ustupovať sviatosť manželstva. A pri otázky, ktoré im kňaz položil,
Vy ste doma nejak Ježiš bude. Prosíte, že sa mi neobsí. A potom vám posvetí vaše smutné prstenie, pokrvní svetnou vodou, pomodlí sa krásnu modlitbu a vy si odovzdáte tie prstenia a vy prstenom, ako by ste jeden druhého sebe darovali za manžela, za manžela. Kto má prsten, je žena vydať, a manžela má manžela. Prsten je krásny symbol, je to krúžok, ktorý nemá konca, ide do kolečka do kolečka. Aj vaša láska má byť tak, že nemá nikdy skočiť. Áno, ani smrťou neskončí vaša láska. Nebudete statočni a budete sa milovať po tej doby až Sára, o ktorých sme čítali pred chvíľou. Až do smrti vaša láska bude pokračovať. Nás našili nejaká pohroma, alebo nejaká choroba, alebo iné ťažkosti prídu, ako je teraz môj nezamestnanosť a podobne. Teda život je boj, život není ľahká vec, ale týmto pozemským životom máme sa pripraviť na večný život. Lebo vaša láska bude pokračovať aj potom v nebi. A nie len vy dvaja tam budete, ale budú tam vaši synovia a dcery, vaši vnúci a vnúčky. Celá família tam bude okolo vás, budú vám po celú večnosť ďakovať. Ďakujeme vám, otecko a mamička, že ste nás dobre vychovali, že ste nám dali vieru Pána Ježiša, že ste nás naučili na tejto zemi žiť krásnym kresťanským životom, že ste nás naučili modliť, chodiť do kostola, príjmať sviatosti, ako ste vyprijali. To vám budú raz vaše deti celú večnosť nebi ďakovať, keď ich tak vychováte. Teda preto Pán Ježiš ustanovil sviatosť manželstva pre tie deti, pre tie budúce generácie, pokolenia, ktoré budú pochádzať z vás dvoch. Len Pán Boh vie, koľko to bude duší. Boh stvorí dušu vtedy, keď rodičia svojou láskou telo nového človečika. A na toto, aby ste to mali právo robiť, čiže dávať život deťom v spolupráci s Pánom Bohom, budete vysvetení sviatosťou manželstva. Potom to ešte aj tu na oltári podpíšete, uzavriete manželskú zmluvu a tým začnete jeden druhému až do smrti vyslovovať sviatosť manželstva. Samozrejme, že táto sviatosť má aj určité podmienky, preto ste boli na svätej spovedi, na svetom prijímaní, aby ste čistým srdcom prijali sviatosť manželstva a aby ste aj v budúcnosti nezabúdali na Pána Boha, lebo len v spojení s Pánom Bohom vám bude táto sviatosť prinášať Božie požehnanie. Darmo sa nehovorí, bez Božieho požehnania máme naše namáhania. Náš život je ťažký aj s pomocou Božou, nie to ešte bez nej. Preto sa nemáte, nikto z nás tu prítomných sa nemá zriekať dobrovoľne Božej pomoci. A povedať, čo sa budem modliť, Pán Boh mi tak nepomôže. On chce pomôcť, ale prijali všetky dietky, ktoré vám Pán Boh požehná a dobre ich vychová. Táto úloha vás čaká a preto ste tu v chráme, aby ste si vyprosili k tomu Božiu pomoc. Tak, ako to bolo aj vtedy na tej svadbe v Káne Galilejskej, keď Pán Ježiš urobil prvý zázrak. Premenil vodu na víno, lebo videl, že im chýba. Čiže Pán Ježiš nebol proti radosti, proti veselosti. Veď im preto dal víno, aby sa mohli rozveselovať na svadbe. Lebo vtedy svadba trvala celý týždeň, ktorý bolo treba veľa vína. Pán Ježiš není proti ľudskej radosti, ale naopak. Smútok príde vtedy, keď ľudia zabúdajú na Pána Ježiša, keď sa pohnevajú s Pánom Bohom. Ako sa hovorí, sú s Pánom Bohom na vojnovej nohe. Čo môžu čakať od Neho potom akú pomoc? Pán Boh nás má rád, ale čaká aj od nás, že mu Jeho lásku budeme svojou láskou poplácať. A za toto všetko teraz budeme za vás prosiť Pána Boha. Prednesiem teraz za vás, drahí novomanželia, modlitby.
Teraz nastala tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi, čiže pred kňazom a pred cirkevnou obcov, sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pýtam pred Bohom a cirkvou, či je toto vaše rozhodnutie naozaj slobodné a úprimné. Áno. Stanislav a Marta, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život. Áno. Chcete si založiť rodinu. Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou, či ste ochotní prijať z lásku všetky deti, ktoré vám Pán Boh požehná, a vychovať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho svätej cirkvi. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si pravé ruky, pevne si ich držte po celý čas a pred Pánom Bohom a pred jeho cirkvou vyjadrite teraz slávnostne svoj manželský súhlas. Prečítajte tieto slova. Ja, čo ste vy? Stanislav, verím si teba, Marta. Ja, Stanislav. Ja, Stanislav, verím si teba, Marta, sa manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom, že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť vo všetky dni svojho života. Výborne. Ja, Marta. Ja, Marta. Marta, beriem teba, Stanislav, za manžela. Za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou. A že ťa nikdy neopustím. Že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dny svojho života. No, a ja v mene Svätej cirkvi potvrdzujem. Dajte ručičku. A ja v mene Svätej cirkvi potvrdzujem, že ste teraz uzavreli platné sviatostné manželstvo. A požehnávam vás v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo teda Boh takto spojil, človek nerozlučuje. Amen. No teraz budete prisahať na ten krížik. To je už kratšie slova. Najprv manžel, krížik. No, ja vám ukážem, čo budete čítať. Tu dajte dva prsty na Ježiška, pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Požehnaj, Pane, tieto prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie. Žehnaj ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. O čo ťa všetci prosíme skrze Krista nášho Pána. Teraz prečítajte tieto slova. Marta. Marta, príjmi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Výborne, teraz Liza. Príjmi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Noste ich takto až do smrti. A
teraz ešte podpíšeme manželskú zmluvu pri oltári. Ostatní si môžu sadnúť. Vypočujeme si nejakú krásnu nábožnú pieseň, čo nám zahrajú. Manželka, tu, nový priezvisko. Krstné meno, priezvisko. Krstné meno? Aj krstné. To vedľa Teodán krstné? Hneď za tým, áno. Marta. No a ešte raz, sem. To je civilná zápisnica, civilný sobáš. To už Jehové priezvisko? Jeho. Toto je jeho už. Áno. Nové. Áno. Dohodli ste sa, Gajlíková. Výborne. To je všetko. Teraz tu stojíte a dívajte sa, ako to bude písať. Tak, nech sa páči. Pozor. Manžel. Toto, takú čiarku. Aj krstné, aj priezvisko. No, krásne. Doktorský podpis. A ešte sa. Ďakujem. Gratulujem. Môžete si sadnúť, odpočiť. Obyťte to každopádne. Žijeme sa. Jej, tak potom chcem. Jenom vieš, podpis, tuto podpis. A do posledného okienka. To celé. A ešte by som vás prosil, a ešte sem, svedo, je civilná zápisnica. A ešte by som vás prosil, moment. Máme tu, dobre, ale ešte adresu. Kde bývate? Trnava. Salesianská. Číslo? 11. Jeden posledný riadok. Krstné meno je priezvisko. A ešte sem. Ešte ste to vy, Robert Gajlík, vy ste ženíkov brat? Podobáte sa trošku. Mladší, Robert, to potom napíšem. Adresa? Trnava? Trnava. Ulica? 47? Výborne. Tak, to by sme mali. Ďakujem. Teraz všetci povstaneme na tie spoločné modlitby, tak sa to volá, spoločné modlitby veriaci. Drahí bratia, sestry, pokorne prosím Otca Nebeského za našich novomanželov Stanislava a Martu i za všetkých nás tu prítomných, aj za celú cirkev. Aby títo novomanželia boli v svojom živote šťastní a spoločným úsilím, aby získali aj večné šťastie v nebi, prosíme Pána. Všetci povedzte, Pane, vyslíš nás. Aby nikdy nezabudli na lásku a starostlivosť svojich rodičov a stali sa aj sami dobrými a kresťanskými rodičmi, prosíme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby v našej farnosti a celej cirkvi boli vždy dokonalejšie manželstvá a svätejšie rodiny, prosme Pána. Aby sa pokoj a bratská láska šírili v našich obciach, štátoch, po celej zemi, prosme Pána. Svätý Otče, Tvorca celého sveta, Ty si muža a ženu stvoril na svoj obraz a ich zväzok si zahrnul svojich požehnaní. Pokorne ťa prosíme za túto novomanželku, ktorá sa dnes sviatostným manželstvom spája so svojím manželom
aby si už štedro požehnal. Tvoje požehnanie nech zostupí na ňu aj na jej manžela, aby sa v manželstve vzájomne obdarovali lásku. A ich deti, aby boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. V radosti nech ťa chvália, v žiali nech ťa hľadajú. V námahách nech majú útechu, že ty si s nimi a že im chceš pomáhať. Trápenia nech cítia, že stojíš pri nich a chceš im zmierniť. Nech sa horlivo súčasňujú na bohoslužbách cirkvi a vo svete nech svedčia o tebe. A po šťastnej starobe nech sa stretnú so svojimi krajinami v nebeskom kráľovstve, o čo ťa všetci prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. A teraz sa obráťme k nebeskému Otcu, modlitbou, ktorú nás naučil náš Spasiteľ. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako je vykonaná na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Pozdravme aj Matku Božiu, zdrav nás. A požehnaný je plod života Tvojej, Svätá Mária, sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz vždycky na veky vekov. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Dáme penáze. Statočne sme to zvládli, spoločnými silami. Teraz mi predstavte, čo vám bolo smiešne. Viete, ja som si sadla bez kruhu a bola som len v týchto galotkách. Aha. Kruh máte. Taká pohoda. Teraz nemám ostatný zamýšľať. Ale si ma trvala. Áno, po tvoj bratu. Co sa museli počuť? Thank you.
sme sa postavili, nemôžeme ich byť dvoch. K sebe, aby Stano! Všetko dobre teda Stano. Suchá. Ahoj, malinka. Heda. Na podanka. Na pod. Šta, podra. Tak, všetko najlepšie, nech sa vám teda darí. Dobre? Poďme do autobusu. Serus! No, Stano, už si tam? Si v tom? Ale všetci v tom? Tak už to najedu na všetko. Na tej spoločnej ceste, aby ste boli šťastní, aby ste mali rád. Áno, sa má povedať. Prajeme hodne zdravia, porozumenia a hodne lásky. Ďakujeme.
však teda hádaj, hádaj, trikrát hádaj, kam letí oblaky tam. Hádaj, hádaj, trikrát hádaj, to chádza do toho sna. To má oči tu na druhé, tvojich okladných žiar, kto je blázon seba, hádaj na trikrát. Hádaj na trikrát, kto má Veroniku rád.
do toho a nemám auto, nemám motorku, dievčat na mňa čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Svete na to, mám zekolové. Ja sa musím vráťať na to, nikto nechce ma zvievať. Tak všetci! A nemám auto, nemám motorku, dievčat na mňa čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Dívam na šoféra, ruky za to brať. Ty malá dievča čaká, maja zmeškal som pár. A nemám auto, nemám motorku, dievčat na mňa čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Nemám auto, nemám motorku, dievčat na mňa čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Ja by som ťa dievča ľúbil, keby si mi trošku dala. Máš stále vás, súdy máš dám. Vieš len, že nie som slúby, hlúpy, ako hady, ktoré pália. Skús usmiať sa, príď do krásy dám. Snieh, zažetí líčka, snieh som našiel, to tvoje síčka, dá ti dať, tak ktorý nás rozhodná čaká srdc. Snieh, zoleje ústa, snieh je náš dár, čas je na ústa, niekedy hrá, Gabriela chvíľa, čaká tvoj srdc. Ja by som ťa dievča ľúbil, keby si mi trošku dala. Máš stále váš, súdy máš ľudvá. Vieš o to, že nie som skúpy, hlúpy na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa, keď je to krásny dám. Snieh, zažetí líčka, snieh sú vážia, do tvoju síčka, dá ti dať, tak ktorý nás rozhodná čaká srdc. Snieh, zoleje ústa, snieh je náš dár, čas je na ústa, nech nevyhrá, Gabriela chvíľa, čaká tvoj srdc. Milánko, kúpte sem!
Ďakujem pekne. Prosím? Prečo má kameru? Tam Mariška, tam má kameru. Blízka, tu je nevestička. Ukážte sa. Nechali ma tu. Úsmevy. To je dcera moja, potom aby ste to vedeli. To je moja dcera táto. Ste nevezeli, že? Je to dobré. Zeber mi podporu. Daj Ujovi, ahoj. Veď ahoj Ujo. Jaký pekný Milánko. No. No. Áno, že vy vyberiete, že výhobku, ale tak. Vrátim sa späť, rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdražší.
všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdražší, len teba mám. Len moje srdce vie, keď oklame ho svet, že zasa k tebe len vráti sa späť. Rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najkrajší, len teba mám. Krčma je smutná, taká smutná, až je čudná. Iná nehrá hudba, každý spieva si pre seba sám. Keď krčme mládenci pijú, preto tam rád chodieval. Sem tam sa pre niečo bijú, to robí nádu nám.
dáme do teba. A išiel som do žejku, ľúbim sa mne býval, nechcela by, musel som je čokoládu. Býval, nechcela by, musel som je čokoládu. Zdalo sa mi, že to prší, a to z mojich očí slzy pomaly, pomaličky padá. Zdalo sa mi, že to prší, a z mojich očí slzy pomaly, pomaličky padá. Zdalo sa mi, že to prší, a to z mojich očí slzy pomaly, pomaličky padá. I zdalo sa mi, že to prší, a to z mojich očí slzy pomaly,
zůstaneš, nebo odchází. Tálko zeber, jak si nalívajú, jak sa babá, títo. Tam ty. Zeberte jeho teraz. Potom ja budem aj ja mojemu vyšľať 50 mu dám, potom vám to fajn. Posál moje, dá ho ručiť. Môj bude má 50 po polnoci, ak sa budeme chytať do božkáku, to potom mám to. Skrinco teda vyčujem vám. Zeberte, jak je hocin do huby ten banán. Ten banán, ona není banán. Čo spraviť? To našu Anku zeberte. Víte, čo sledujete? Naša Anka. Počujte, čo vám sledujte. Moment. Čo sledujte, keď čo bude? Počujete? Víte tento, čo chce spraviť? Že po polnoci dáte dole gaťke, vy to sledujte, aby to bolo na kameru, potom vám dám 200 korún. Na to nezabudnú. To aby ste vystrihli. Počujete, že gaťky sa dá dole. Ja vám dám za to 200 korún, vy to strihnite, či to spravíte. Dole dáte na chodbe gaťky. Dobre. No. Dávajte pozor. Za 200 korún. No. To som zvedavý, či budem mať tu odvahu. A toto všetko poberte. Kamaráty, všetko. Nie, ho nemusíte zebrať, stačí ľahké zeberať. Také si šedem, to z moju. Áno. Nemám tu tento percho, nemám tam to. Hlavná vec, máte to svoje. Kamera šunem, potom to nemáš. Kde sú tí banánoví? Ja som už dopapala, no. Ja papá jenom zapenkali, ináč dobrý banán. Veľmi dobrý banán. Banán je dobrý, keď je dobrý. Veľmi vynikajú. No. Aj tu sú tí fajčoši v tomto kúte, čo? Ježiš, nie, prosím.
Monika Milanová. Ale moc nás neverte, aby nám nedali podporu. To je Janko, Milan, Monika. Ja som Milan Máko. Máko syn, ja som Máko. Starého Máka, syn. Starého Máka z Paderova. Áno, áno. Starého určite. No, určite. Ale akože dá sa. Áno. Mám oči. Dobre skôr. Zoberte, Jirka je papa Lango. On je papa Lango, ne? Keď ma chytia, prezentuje, nezaplače, za mnou žiadne. Keď ma chytia, prezentuje, nezaplače, za mnou šalalala, šalalala, šalalala.
sledila do tichého hľadela, stačila málo rybičku, jak polikala vodičku. Stačila málo rybičku, jak polikala vodičku. Rybičku, ty nemá. Ja slyšela, že kouzla zná. Ty so trápi srdce mé. Ty že môj miláček je. Ty so trápi srdce mé. Ty že môj miláček je. Môj miláček je v cizine, tam nejdem, že miluje. Netráp se holka pro něho, najdi si holka jiného. Netráp se holka pro něho, najdi si holka jiného. Na mě se taky nekouká, rána tebe máva, srdce co vyhádne bolí, protože já to vyhloukám. Rána tebe máva, srdce co vyhádne bolí, protože já to vyhloukám. Kdyby to naši věděli, říkám já dlouhým neděli, láskou má, už by nechtěli, dával si rád, tu pokud nemám rád, i když je to jen čubařinka, tak by byl mi nejdu spát.
bolíva, tam se mládenců vylívá, tam se mládenců, tam se mládenců, tam se mládenců vylívá, tam se mládenců, tam svůj. Vymanka šají, vymančí, vláka bolečně presává. Ak na místě, vymanko moja, však ma bolí hlavka moja. Ak na místě, vymanko moja, však ma bolí hlavka moja. Alinko, ideš! Voda, je taká voda, jako spodroda. Voda, je taká voda, jako spodroda. Ale rybky plujú v vode, švábne dievčatku bez zadu. Je taká voda, jako spodroda. Ale rybky plujú v vode, švábne dievčatku bez zadu. Je taká voda, jako spodroda. Alinko! Jako spodroda. Ale rybky plujú v vode, švábne dievčatku bez zadu. Je taká voda, jako spodroda. Ale rybky plujú v vode, švábne dievčatku bez zadu. Je taká voda, jako spodroda. Máme oddála budári, táne neváža. Vaša má propíráno, moje lásko na budáro. Vaša má propíráno, moje lásko na budáro. Máme oddála budári, táne neváža. Vaša má propíráno, moje lásko na budáro. Vaša má propíráno, moje lásko na budáro. A ideš! Máme oddála budári, táne neváža. Vaša má propíráno, moje lásko na budáro. Vaša má propíráno, moje lásko na budáro. Tylko sama niebesa, za dzieciaci budem ja. Ja som ženil vás nevezúte. Ja som ženil vás neviacúte. Laj, la, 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 la. Ja som ženil vás neviacúte. Ja som zvozom nemám, vás neviacúte.
chvíľočku, ešte nekončíme. Áno, mistr Trober rozkázal teraz skladbu pre Roberta. Rodala bicykli, idem na nelo, Rodala bicykli, idem na nelo, ja neviem, kde sa komoda, odolíre sa komoda, Rodala bicykli, idem na nelo,